Teraz budeme spoločne rozjímať o udalostiach, ktoré tejto ceste predchádzali. Spoločne budeme rozjímať o udalostiach v Getsemanskej záhrade. Budeme tak trochu ako Pánovi učeníci. Oni videli vonkajšie znaky. Pán Ježiš im aj mnohé vysvetľoval, no oni mnohému nerozumeli. Bohužiaľ, tak je to aj s nami. No budeme podobní tak trochu aj Pani Márii. Ona s prebodnutým srdcom sledovala a rozjímala o týchto udalostiach. A napokon budeme tak trochu podobní aj anjelom, pretože oni hľadeli na tieto udalosti už určitej nádeji na slávne skriesenie. Podobne aj my už máme skúsenosť s cirkvou, ktorá vyrástla z Kristovho prebodnutého boku. Máme skúsenosť s tým, že napriek jeho smrti, jeho cirkev a jeho duch stále žijú medzi nami a v nás pôsobia. Preto teraz sme pozvaní k tej službe, ku ktorej boli pozvaní aj učeníci. Pán Ježiš ich vzal do Getsemanskej záhrady a povedal im: modlite sa, bdejte. No oni toho neboli schopní. Ako píše evanjelista, ich oči sa zatvárali od únavy. Boli aj zmetení, totižto ešte pred pár chvíľami prežili krásnu, obdivuhodnú večeru, príjemný večer, kedy Kristus dával im svoje telo, svoju krv, vytvorili tajomnú rodinu, spoločenstvo. No v zápätí Pán Ježiš zosmutnel a povedal: jeden z vás ma zradí. Potom najvyššie povedal, že Peter ho zaprie. A učeníci zaiste sa mohli pýtať, keď mu hrozí smrť, zatknutie, utečme, prečo Pán Ježiš nechce teraz utiecť z Jeruzalema, keď o tom vie? Prečo teraz za noci máme ísť kdesi do lesa, veď je to nebezpečné? Mali by sme si zavolať nejaké posily, aby sme sa ochránili. To musíme nejak ubrániť, veď mnohí idú za nami. A čo spravil Pán Ježiš? Zobrali ich do lesa a najvyššie povedal väčšine: vy ostaňte tu, a vzal si troch so sebou. Znova mohli tí zvyšní reptať, mohli sa pýtať: tak prečo teraz je to nebezpečné, tak ešte nás rozdeľuje, prečo znova si berie svojich vyvolených a my tu, kde si máme trčať v lese, po tme a očakávať, že nás niekto prepadne. Drahí bratia a sestry, takéto otázky často viedia aj v našich mysliach. Aj my sa pýtame, prečo máme byť trpezliví, prečo máme byť pokorní, prečo máme všetko znášať, keď vidíme okolo seba korupciu, keď vidíme, že sa presadzujú len tí, ktorí majú široké lakte. Prečo nás v takej situácii Pán Ježiš pozýva k modlitbe, k bdeniu? My si potrebujeme teraz odpočinúť, vyspať sa a potom bojovať. Tak nejak zmýšľali učeníci a často takto zmýšľame aj my. Pán Ježiš opustil aj tých troch učeníkov. Vzdialil sa od nich asi na takú vzdialenosť, čo by kameňom dohodil, a tam sa modlil. Nechal ich teda, aby mohli v samote prežívať tieto chvíle. Nechal im možno aj možnosť, aby, ak nevládajú modliť sa, nech sa rozprávajú. Vzdialili sa na takú vzdialenosť, že v tichu noci mohli počuť
počujeme možno jeho hlas, no nedokážeme rozpoznať jeho slova, to, čo nám chce povedať. Počujeme tieto slova a dokážeme ich rozpoznať len vtedy, ak sa vytíšime, ak si nebudeme všímať všetky veci, ktoré nás obklopujú, ak budeme naozaj v tichu a tme pozorne počúvať Pánovi, ktorý ak sa vzdialil, tak len preto, lebo má s nami plán. On nám hovorí, modlite sa. A my musíme povedať, nevládzem. Tak to väčšinou s nami býva. A všimnime si, ako vyzerá modlitba Pána Ježiša. Bola to prechádzka ružovou záhradou? Nie. Pán Ježiš hovorí svojmu otcovi Otecko. A takto to chce aj od nás, aby sme volali nášho nebeského Otca Otecko. On chce, aby aj vtedy, keď sa budeme krvou potiť, aby sme s dôverou mu povedali, nie moja vôľa, ale tvoja vôľa nech sa stane. Zaiste, ak sa budeme spoliehať len na svoje sily, toto nezvládneme. Všimnime si, že keď Pán Ježiš prichádza asi po hodine modlitby k učeníkom, tak hovorí Petrovi, nemohol si aspoň hodinu bdieť so mnou? Vyčíta toto jemu osobne. A zaiste Peter, tak ako aj mnohí z nás, hneď by sa chcel ohradiť, prečo len mne to vyčítaš, veď aj oni zaspali, však ja som na tom podobne ako oni. Ono je to tak, že každý z nás je povolaný osobne prežívať svoj osobný vzťah k nášmu Bohu. Každý z nás dostal isté špecifické talenty, z ktorých sa budeme zodpovedať. Pán Ježiš sa potom vzdialil a opäť sa modlil. Keď sa vrátil, videl, že učeníci spia, no tentokrát ich nezobudil. Nechal ich, nech odpočívajú a potom šiel v krvavom pote sa ďalej modliť a rozprávať so svojím nebeským Otcom. Nám sa niekedy zdá, že Pán Boh nás nechá skúšať na naše sily. Ale On nás veľmi dobre pozná. On nám dopraje aj chvíľku odpočinku a možno nám dopraje, aby nám anjeli posluhovali, aby nám priniesli pomoc, nevidno ani odkiaľ. Je to pomoc anjelov. A niekedy možno naopak chce, aby my sme boli tými anjelmi, ktorí pomôžu ľuďom okolo nás. Pán Ježiš neustával v modlitbe a prosil Otecka, aby ak je to možné, aby nech vezme od Neho tento kalich. A my, drahí bratia a sestry, tiež nieraz, keď vidíme, že naše deti sa trápia, tak nevieme to vydržať. Nechápeme to a častokrát si robíme výčitky, že to zrejme bude naša chyba, že oni teraz takto trpia a zrejme sme niekde niečo zanedbali, niečo zabudli, niečo nestihli. Možno vyčítame manželovi, manželke, možno všetkým ľuďom okolo seba, prečo moje dieťa trpí. Chceme beztrestovo vychovávať naše deti. Avšak, keď sa pozrieme na Pána Ježiša a na jeho nebeského Otca, tak vidíme, že nebeský Otec, ktorý úplne nadovšetko miloval svojho Syna, dovolil, aby prešlo takýmto slúžením. Toto slúženie má nám pomáhať v tom, aby sme sa docelili, aby sme boli skromní, aby sme boli trpezliví a predovšetkým, aby sme sa o to viac vynuli k nášmu nebeskému Otcovi. Keď sa Pán Ježiš tretíkrát vrátil k učeníkom,
zobudil. Povedal, vstaňte, poďme. Zrádca sa priblížil. Ono to tak býva v našom živote, že keď je na blízku zrádca, tak nedokážeme odpočívať. Sme vystresovaní a vždy čakáme nejaký úder, nejaký podraz, striehneme. A ono niekedy ten úder príde aj veľmi nebadane. Tak, ako to spravil Judáš. Boskom zradil svojho majstra. A bohužiaľ, tak je to aj veľmi často s nami. Boskom zrádzame nášho nebeského Otca, takto zrádzame našich blížnych. Keď si všimneme osobu Judáša, tak môžeme povedať o ňom, že zaiste všetko opustil a nasledoval Pána Ježiša. Dokonca aj v ťažkých chvíľach, keď iní to nevedeli vydržať a odišli. On ho verne nasledoval. A zaiste mal aj určité túžby, plány s tým, že prečo sa oplatí, prečo by mal nasledovať tohto učiteľa. Vieme, že bol správcom učiteľovej pokladnice a zadúfal, že mu to bude nejak vynášať. Možno dúfal, že sa nejak zabezpečí. Áno, ako svedčí evanjelista, niekedy z tej pokladnice kradol. Občas si proste niečo ulial. No on chcel zajistiť niečo viac. A tak vzal situáciu do vlastných rúk. Jemu sa zdalo, že ju vzal do vlastných rúk. V skutočnosti to tak nebolo. Boskom zradil svojho majstra. A my sa teraz môžeme spýtať, akým spôsobom my reagujeme na zradu našich blížnych. Ako sa správame k našim nepriateľom. Sme k nim vľúdni, nazveme ich tak ako Kristus, preto si prišiel priateľ. Alebo možno skôr silou dokážeme, ubránime sa a nedovolíme, aby niekto na nás zdvihol ruku. A možno zareagujeme tak ako Peter. Chopíme sa zbrane a budeme bojovať. Silou budeme brániť svoje právo. Pán Ježiš to nechcel. On upokojil situáciu a dokonca vyliečil ucho sluhu. Konec koncov ten sluha robil to, čo mu jeho predstavení autority kázali. Išiel zaistiť buriča, rozvracača, teda viac menej si plnil svoju povinnosť. Všimnime si, že Pána Ježiša zatkli v noci. Je to veľmi častý jav, že zločiny sa dejú v noci, aby to nevyvolalo rozruch, aby sa prípadné neočakávané situácie dali poriešiť v skrytosti a potom, aby sa to pekne predstavilo na verejnosti, aby sa to vysvetlilo. Bohužiaľ, aj dnes sme svedkami toho, že v skrytosti sa dejú ohavné veci tu pred našimi očami. Aj teraz sa v skrytosti konajú genocídy tolerované spoločnosťou. Ide o zabíjanie nenarodených detí. Deje sa to v skrytosti, v lone žien, dievčat a tak z našich sestier, dcér, vnúčiek robíme obilené hroby, cintoríny a miesta popravísk. Zločinná mašinéria si dokonca vymyslela spôsob, ako takéto veci zjednodušiť. Vymyslela niečo, čo vyzerá ako lieky. Avšak v skutočnosti všetky tieto lieky, tieto medicínske preparáty
adopciou. Prakticky všetky tieto preparáty zabezpečujú to, že ak náhodou dojde k počatiu dieťaťa, tak to dieťa je usmrtené hneď po počatí. A vysoké autority, zdravotníci, politici a iné osoby to často bagatelizujú a vysvetľujú ako niečo, čo je akýmsi výdobytkom moderných žien, moderného práva na slobodu. Bohužiaľ, my všetci, naša generácia, aj generácia našich rodičov, má účasť na tejto pohane. A teraz o chvíľku budeme kontemplovať prítomnosť Pána Ježiša medzi nami. Môžeme chvíľu ticha pouvažovať o tom, kde sa nachádzam ja v udalostiach Getsemanskej záhrady. Možno som na strane autorít, ktoré presadzujú odstraňovanie nepohodlných samozvancov, ktorí ohrozujú perspektívne predstavy o budúcom živote. A možno sme len nejakí tí sluhovia, vojaci, tí, ktorí vykonávajú nariadenia iných a ktorí nedokážu, nie sú schopní, nemajú odvahu zaujať nezávislé stanovisko. Možno sme učeníci, ktorí chcú mocou presadiť svoje právo. Alebo možno sme učeníci, ktorí nechápu, čo sa deje, ktorí nedokážu pozerať na svet nadprirodzeným spôsobom, ktorí nežijú v hlbokej intimite s Pánom Bohom, nemajú duchovný pohľad na vec a vtedy vo víre udalosti utekajú. A možno sme aj my zradcovia, ktorí boskom vydávajú bezbranných do rúk zločincov. Kto z nás príjme na svojom tele Kristovu